Silvester 2025 som strávil v Brne. Privítal ma sneh. Keď nebol na Vianoce, tak aspoň na Silvestra potešil. Najprv som sa išiel ubytovať. Bolo to v bývalej priemyselnej zóne, takže prostredie celkom creepy. Ale ubytovanie Šamálka je na prespanie ideálne. Žiaden luxus, ale na jednu noc to bohato stačí. Okolo 10. som sa vybral do centra mesta. Polhodinová prechádzka, ktorú som si užíval. Minimum ľudí, ktorých počet sa zvyšoval čím bližšie centru som bol. Bolo aj zaujímavé vidieť miesta, kde sa to bežne turistám iba hemží, že tam nie je ani noha. Na námestí Svobody som zistil, že sa nič nekoná, ale vzdialené tóny hudby ma viedli na zelený trh, kde mala vystúpenie brnenská kapela Lumeny. Tak som sa vychutnával ich hudbu pri mošte. Už sa to blíži. Posledné sekundy roka. Odpočítavanie za zvuku hudby. Šťastný nový rok. Kapela hrá ešte pár minút po polnoci. Zvuky ohňostrojov sa miešajú s hudbou. Vytvorilo to parádnu atmosféru. Pekný štart do nového roka. Teraz v marci, 16.